si ukážeme, že kde sú tajné miestnosti. Ja poznám dosť veľa tajných miestnosť, ale ukážem vám 3 základné. Neviem, či ich poznáte, ale možno budete. Tak začneme týmto, o čom ste už možno vedeli, ale neviem, či sa odtiaľ dostanem, lebo je to docela dosť ťažké. Ale niečo tu horí do riti. No toto je jedno, tak prejdeme tadeto. A toto, keď ste vedeli, tak to je taká tajná miestnosť za týmto. Kto to nevedel, nech dá palec hore. A potom ešte pod týmto stolom je taká modrá šípka. Kde tu je taká modrá šípka, že ho vidíte? Počkajte. Tam je taká modrá šípka a potom sa dostanem do tej miesta, či mám to skúsiť. Ja ale neviem, či sa odtiaľ dostanem, dobre? Ešte. OK. Ty koky. Tak toto je brutálne. Ty bobo. Sa musíme toto